Dneska si povieme niečo o samote a o tom, ako je veľmi dôležité tráviť čas sám so sebou a zároveň, ako je veľmi dôležité mať správne rozdelený čas na to, keď trávite svoj život s ostatnými ľuďmi. Divoká tvorkyňa je tu pre vás, aby ste sa stali najlepšou verziou samého seba a žili svoj plný potenciál. Na tomto YouTube kanáli budeme ďalej rozoberať témy, ako sú zdravie, financie a rôzne duchovné princípy. Už dlhšie som premyšľala nad tým, prečo som v živote dlhodobo stagnovala. Myslím si, že príčinou dlhodobej stagnácie v mojom živote bola nevyváženosť. Tráviť čas sám so sebou, čítaním hodnotných knížok, myslím si, že je veľce fajn, ale človeku tá samota niekedy môže liesť na rozum, ako sa hovorí. Všimla som si napríklad cez jeseň a celkovo teraz je taká doba, že veľa ľudí trávi v podstate času samých. To, že niekto zobere svoj mobil a začne si s niekým dopisovať, ešte by som stále nerátala, že komunikuje s ľuďmi. Pretože my sme ľudia, ktorí sú spoločenskí a my potrebujeme mať kontakt s druhými ľuďmi. Dneska sa vám budem snažiť vysvetliť rozdiel medzi samotou a samotou. Pretože byť sám a sám je fakt, že rozdiel. Ja som napríklad včera mala veľmi taký hektický deň, že už od skorého rána až do v podstate úplne, že do večera som behala, bola s ľuďmi, stretávky a vám poviem, že aj duchovne bolo to dosť náročné. A už keď som prišla večer na izbu, tak už to bolo také, že och, konečne som sama, konečne už môžem si fakt, že oddychnúť a úplne, že vypnúť. A to je taká samota, ktorá je taká veľmi dôležitá, pretože naozaj my potrebujeme aj si vedieť sadnúť, čítať a premýšľať fakt nad svojim životom a robiť nejaké aj duchovné veci. Avšak, keď sme celý čas sami, kebyže toto robíme väčšinu nášho času, čo nám samozrejme, povedzme, dáva hodnotu na duchovný rast, tak po nejakej dobe by ste cítili takú nespokojnosť, takú nenaplnenosť, že ako keby, že síce robíte veci dobre, ale ako keby strácate smysl života. Napríklad môžete si upratovať, váriť dobré veci, čítať fakt veci, študovať, robiť na počítači nejakú prácu. Akože môžete naozaj to robiť efektívne, nerobiť nejaké hlúposti. Ale fakt si všimnete, a ja som sa všimla na sebe, že potom po nejakej dobe človek naozaj sa cíti tak zvláštne, tak prázdne, aj keď si ide zabehať do lesa. Takže má všetko, ale na druhú stranu cíti, že nejaká pucla chýba, že niečo v tom živote ešte by som mala robiť viacej. A vlastne vtedy ma Pán Boh začal aj v tomto vyučovať, že je veľmi dôležité sa stretávať s ľuďmi pravidelne a nielen ako kamaráti, ale celkovo ľuďom aj dávať nejakú hodnotu do života. A že celkovo my sme tu aj preto, aby sme boli spolu, aby sme si nejakým spôsobom navzájom slúžili a pomáhali si. A vidím to aj napríklad dokonca v Biblii, že aj bol Adam na začiatku sám, keď sa tak zoberieme, nie? A prišla potom Eva k nemu, pretože není dobre človeku byť samému. A vidíme kopec prísloví, kde sa hovorí, že dvom sa beží lepšie ako jednému. A preto dneska chcem vám viac tak vyzvihnúť tie benefity toho, aby ste boli motivovaní, prečo mali by ste chodiť na nejaké také stretávky. A ideálne, keď si nájdete nejaké hobby, ktoré máte, také nejaké zmysluplné, a tam si nájdete takých ľudí, s ktorými viete vlastne zdieľať to hobby, tú dobrú vec. Čo je podľa mňa úplne najlepšie, lebo vtedy máte také najviac naplňujúce vzťahy. Že to nie sú také vzťahy, že tí ľudia v úvodzovkách si vás sami vybrali, ale že vy si vedome vyberáte ľudí, s ktorými chcete tráviť čas. A poviem vám, že teraz to už nejakú dobu robím takto, že jasné, že sa stretávam s hocikým, ale keď naozaj mám byť niekým fakt, že také hlbšie, že kamarátka a že už je to taký iný level stretávania sa, tak to sú ľudia, už ktorých si vyberám, že sa s nimi stretnem. A je to potom dobre, lebo oni ma veľmi dobre ovplyvňujú, lebo ja si vyberám takých ľudí, s ktorými naozaj, že keď sa chcem zdieľať o nejakých životných veciach. A som si všimla, že keď sa obklopíme takými ľuďmi, ktorí nás nie veľmi podporujú, tak v končnom dôsledku to ničí našu kreativitu. A že naozaj sú ľudia, doslova, od ktorých sa musíme oddeliť v rámci toho, aby sme naplnili svoje životné poslanie. A tým, že teraz je jeseň, tak sa nad tým ešte viacej zamýšľam, pretože napríklad je zima a nie každému sa chce ísť do dažďa von a tak. A veľakrát si všímam, že ľudia sú o to viac nespokojní, že mi veľa ľudí píše a sú fakt, že nešťastní. Hľadajú nejakú takú spoločnosť skrze, povedzme, ten Messenger, keď mi napíšu, aby mali nejakého kamaráta online. Ale ja síce uznávam Messenger, aj všetky tieto aplikácie, sama to používam, ale fakt som zastanca toho, že
Malo by to byť skôr na také vybavovanie si veci, že dohadovanie a tak, ale už na také fakt, že hlbšie komunikácie, pokiaľ fakt tam nie je nejaká, fakt, že vzdialenosť, že ste oceán od seba vzdialený, tak si myslím, že sa treba stretávať spolu. A keď mám aj spolužiakov, aj spolupracovníkov, tak veľa ľudí tráví čas tak zvláštne. A to ma aj než preto takto motivuje viacej o tom hovoriť, lebo síce sa o tom hovorí, ale sa mi zdá, že sa o tom dostatočne nehovorí, pretože ľudia si neuvedomujú, aké veľké to má benefity na ich život. Že sa cítia fakt, že naplnení, že majú nejaké životné poslanie. Na druhú stranu môžu zdieľať svoj život s inými, tým pádom zase ich obohacujú a zároveň tí iní ich vedia obohacovať. Tým, že povedzme, že sú v nejakom spoločenstve ľudí, tak ja som presvedčená, že aj ten duchovný rast je hodne rýchlejší. Rozdiel medzi samotou a samotou myslím si, že je aj zároveň taký, že ako sa cítite. Pretože sú ľudia, som si všimla, ktorí potrebujú byť sami väčšinu dňa, ale tak či tak potrebujú byť s ľuďmi. A potom sú ľudia, ktorí naopak potrebujú väčšinu dňa byť s ľuďmi a menej sami. Avšak ináč toto ešte musím hneď povedať na rovinu, že ja keď poviem, že sami a sami, tak keď ten človek má byť akože sám so sebou, tak vždycky tak či tak to berem, že ide robiť nejaké duchovné veci, že sa ide fakt, že zhovárať s otcom. Že nebude to zase nejaké také mrhanie času. A že teda není sám, ale je s ním. A ešte by som chcela povedať celkovo moje také mini svedectvo, že ja som na začiatku, hlavne keď som bola na základnej škole, bola veľakrát, že sama. Akože tak, že som išla do školy a potom zo školy a v podstate som trávila čas iba sama so sebou a nejako som nevyhľadávala nejakých takých kamarátov, nejakých takých ľudí. A na začiatku to bolo, myslím si, že fajn, že som bola spokojná, že ma neovplyvňujú tí ľudia tým negatívnym smerom, lebo som hlavne takých ľudí videla v tej škole. Ale potom po nejakej dobe som si všimla, že mi tak ako keby niečo začalo chýbať. A vtedy som sa začala akože stretávať s ľuďmi tak, že som chcela veľmi s niekým byť. Akože tak, že som sa veľmi tlačila do tých, povedzme, školských skupiniek, ktoré predtým som v podstate nechcela. Že som si to uvedomila. Ale bol ten problém, že to boli vlastne tí ľudia, s ktorými som úplne, že nechcela tak hlboko tráviť čas, akože tak, že by videli do mojej duše a do všetkom, čo riešim. A tak potom som sa zase stiahla. A v podstate som chodila z takého začarovného kruhu, že vlastne buď som bola úplne sama, alebo som bola s ľuďmi, s ktorými som úplne tak, že nechcela byť. A to ma vlastne privedlo k tomu, že vlastne ja si musím vyberať ľudí, s ktorým chcem byť. A keď sa to začalo diať, tak si pamätám, že vtedy fakt, že tých ľudí bolo fakt, že pár hrstka, jeden, dva, traja, to bol už rekord, ale to bolo úplne iné, lebo to boli také hlboké vzťahy, že fakt, že tam sme sa mohli zdieľať o tých našich najhlbších veciach, čo ako vnímame a to ma najviac posúvalo vpred. A preto som si povedala, že vám o tomto urobím video, pretože si myslím, že veľakrát v rámci samoty sme veľmi osamotení. A potom fakt, že sa chceme s ľuďmi stretávať, lebo cítime, že to musí byť nejaké riešenie, že povedzme už by mohli byť aj z toho depresie, úzkosti, tak ideme sa stretávať s inými ľuďmi. Ale častokrát natrafíme na ľudí, ktorí v podstate nie sú úplne to ono, tí správni ľudia. A že to nerozlíšime, že tým pádom, aj ako keby sme si dávali podľa mňa malú hodnotu, že by sme sa podceňovali, lebo povedzme, keď sme sami, tak možno veľakrát to cítime tak, že nie sme dosť dobrí. A potom, keď ideme k nejakým ľuďom hociakým, tak sa cítime, že musíme sa im podriadiť, lebo oni sú ako keby lepší. Akože na takej podvedomej úrovni, ako keby sme to vnímali. A tým pádom si tých ľudí nevyberáme. A ja vám dám taký trošku biblický príklad. Myslím si, že vám to nebude vadiť. Pána Ježiša, ktorý tiež si vyberal, s kým trávil čas. On v podstate fakt, on bol najviac času s tými svojimi top 12 učeníkmi. A potom mal ešte top 3 učeníkov, ktorými akože najviac strávil čas. Strávte čas s ľuďmi, ktorí vám dávajú hodnotu. Zároveň nezabúdajte byť samými a užívajte si to, pretože to je úžasný čas, keď môžete naozaj duchovne rásť. Takže, ponaučenie, strávte čas s ľuďmi, ktorí vás posúvajú a strávte dostatočný čas spolu s Bohom a samými, aby ste to mali krásne také vyvážené, aby ste naozaj mali aj to, čo tým ľuďom môžete odozdávať, lebo v podstate my, keď sme s tými ľuďmi, tak príjmame od nich nejaké informácie a zároveň im dávame. A my zároveň potrebujeme mať nejaký čas na to, aby sme to, čo sme dali a čo sme dostali, nejakým spôsobom spracovali. A aby sme do budúcna tam vedeli dávať ďalšie hodnoty. A vlastne tie hodnoty, ktoré môžeme tomu človeku dať, oni vždycky začínajú v tej komórke, v tom čase, keď sme sami s Bohom.
On nám vtedy dáva nejaké hodnoty, mení naše postoje a my potom, keď sme s tými ľuďmi, môžeme im povedať do života nejaké zaujímavé informácie, ktoré sme dostali, alebo jednoducho tým, že sme sa zmenili, že stal z nás taký v podstate lepší človek, tak aj to vlastne tomu človeku môžeme dať. A keď to máme tak krásne v podstate tak vyvážené, tak potom žijeme takým dobrým naplneným životom. Dúfam, že vám to dalo zmysel, že ste porozumeli trošku, čo znamená byť sám a čo znamená byť s ľuďmi a že sa nad tým viacej zamyslíte a uvidíte, či tam máte rovnováhu v tom, či to nemáte príliš tak alebo onak, že možno zistíte presne tie veci, ktoré vás ako keby blokovali, tú nenaplnenosť, tú, aby ste sa nad tým hlbšie zamysleli, aby ste samých seba zanalyzovali a uvideli, že či máte správny pomer medzi časom, keď ste sám a časom, keď ste s ľuďmi a aby ste si viacej vyberali ten čas s ľuďmi, aby ste naozaj ho vždy zefektívnili a cítili sa tam naozaj veľmi dobre, aby vás to jednoducho posúvalo vpred, aby vám to zase dávalo tú sílu, aby ste mohli niečo dobré v tomto svete zanechať. Takže určite sa nad týmto všetkým zamyslite a verím, že vám to v živote pomôže, aby ste žili taký viacej naplnený život v svojej identite. Vidíme sa pekne na budúce. Ahoj!